Jak včera vyjavil Tihomir Stamenković, zadlužený spred opštinského štábu za pozariadovú situácii, za kontrolu počítovania prepísaných v míroch zaštity od šírenia korony. Žiteľi opštiny za prešli víkend hlavným pritrimovali všetkých prepísaných míroch i u zavartým i na otvoreným prostore, trgovinských, položiteľných i druhých privredných objektoch so robotným časom po 23 hodín pokaraných nebolo a kontrola ostáva i nadalej okrem za nošenie zaštitných maskoch. Na Skatsky opštinského štábu u Srýmskej Mitrovici horodonačálnik Vladimír Sanader ocenil, že všetky prevžatí míry u hrodu počitujú i všetko pod kontrolu a robotný čas po hostiteľných objektoch še zmenšal po 20 hodín.